Svoj prvý úspešný zápas v novom ročníku majú za sebou aj futsalisti Tupperware Sventex týmu, ktorí vo štvrtok 4. októbra v športovej hale v prvom kole druhej futsalovej ligy Západoregión porazili futsalistov Šale. Aj keď úvod zápasu patril Šaľanom, ktorí prekvapivo až do 11. minúty vyhrávali 0-3, prišli konečne aj chvíle domáceho Sventexu. Prvý gól svietil Horáček, druhý pridal Suchán a keď Bukovič v 13. minúte vyrovnal na 3-3, začala byť atmosféra športovej hale uvoľnenejšia. Hostia sa ešte ujali vedenia 3-4, ale Bukovič a následne po ňom znova Suchán upravovali polčasový stav na 5-4. Aj v druhom polčase sa domáci iba veľmi ťažko rozbiehali. Šala cítila príležitosť a pred bránkou Šebena bolo viackrát veľmi horúco. V 25. minúte sa zapísal do streleckej listiny aj Dangvan, pekným gólom sa pridal aj Endrödy a keď v 35. minúte zakončoval útok domácich 8. gólom znova Suchán, bolo o všetkom rozhodnuté. Hostia ešte znižovali v 38. minúte na 9-5, ale potom prišli hviezdne chvíle Medešiho, ktorý svojimi dvoma peknými gólmi v závere zápasu upravoval stav na 11-5. Samotný zápas sa mi mimoriadne páčil z hľadiska dramatičnosti, bol plný zvratov a na začiatku sme si prežili svoje peklo, keď sme si vyplavili svoj adrenalín po vedení súpera 0-3. Svojim hráčom som povedal, že len dobré mužstva dokážu zvrátiť výsledok na 7-4, čo sa nám podarilo a za to musím vysloviť poďakovanie celému mužstvu. Pred nami je celá sezóna. Aké sú vaše ďalšie kroky? Aké je predsavzatie celého riadečného tímu? Tak začali sme prípravu už v auguste a pripravujeme sa tak, aby sme mužstvo pripravovali postupne do budúcej sezóny už na prvú ligu. Avšak k tomu je potrebné z tejto druhej ligy tam postúpiť, čo nebude ľahká úloha. Tak zápas bol určite kvalitný, na to, že je to druhá liga v slovenskom futsale, tempo bolo veľmi vysoké. No a dramatický pre divákov určite atraktívny, keďže sme prehrávali 3-0, výsledok je úplne fantastický. Čo hovoríte na vaše pôsobenie tu v Nových Zámkoch? Zostávate tu celú sezónu? Tak to sa nikdy nedá dopredu určite, ale ja myslím, že keď to pôjde takto, kolektív je tu výborný, zázemie veľmi dobre. Vidím, že publikum ma veľmi milo prekvapilo, takže bol by som rád, aby sme tu naplnili nejaký ten klubový cieľ. Čo bolo príčinou toho, že prvých 10-11 minút nás Šala zatlačila tak, až sme dostali 3 góly? Ja si myslím, že aj nie, že nás zatlačila, ale skôr dokázali využiť naše ponúknuté chyby, keďže mali sme dostali 0-0. Myslím, že 3 vyložené šance, keď ja som mal 2 a ešte tam nejakí spoluhráči. Tu nejaký spoluhráč sa pri prvom gole šmykol a dokázali využiť šance a ja som veril, že to príde, lebo stále sme išli dopredu, do útoku sme boli veľmi dobrí, takže som veril, že to otočíme.